Tak novinky sú také, že nás čaká zaujímavá sezóna, pretože prvýkrát vlastne nebudeme hrať doma. To je prvá taká veľká vec, na ktorú sa musíme pripraviť. Druhá je tá, že sme trošku zmenili realizačný tím. Ani nie tak z hľadiska personálneho, ako z hľadiska zodpovednosti. A teda Ricardo Moniz je prvým trénerom a ten podporný tím zostáva taký, aký tu bol. Takže ja si myslím, že to môže byť veľmi zaujímavé prepojenie a je treba pravdu povedať, že podľa dobe zase ideme do spolupráce so zahraničným trénerom, takže uvidíme, čo ten klub a čo tí ľudia v rámci takéto spolupráce prežijú a zažijú, ale ja sa na to osobne veľmi teším. A samozrejme nejaké pohyby v kádri, zatiaľ tí hráči prišli všetci, chceme to podržať tak, aby sme do tej Európy nastúpili minimálne s tým, čo tu bolo. Možno jeden odchod príde ešte skôr, ale ostatné tá kostra mužstva bude silná, pevná a ja si myslím, že budeme pripravení, aby sme aj dôstojne obstáli v tej Európskej lige. Práve to, že kto bude ten odchádzajúci? Ešte nie je nič doriešené. Samozrejme, najhorúcejší kandidát je Hillary Kong, ale v podstate uvidíme, aká bude situácia, či sa nám to podarí ešte udržať. Keď nie, my sme na to pripravení, mali by prísť ďalší dvaja alebo traja hráči, s ktorými chceme podpísať zmluvu a spolupracovať, takže je to v súlade s tým plánom, ktorý máme k dispozícii. Veľký klenot je asi El Mahdi, čiže ostane tento? Uvidíme. Naozaj Jašarov odohral zaujímavú sezónu, možno tu jar nemal až takú silnú, ale ja si myslím, že ešte v Trenčine zostane. Tie mená, ktoré ste spomínali, prídu zo slovenskej ligy, alebo budú to Slováci, alebo nejaké zahraničné mená? Niečo riešime aj na slovenskom poli, ale väčšinou to budú zahraničné mená. Chcem možno opýtať, aké boli kritériá pri výbere toho nového trénera? Tak my sme s Ricardom spolupracovali pol roka, čiže my sme ho prežili aj ako osobu, aj osobnosť, aj v podstate skúseného chlapa, ktorý si myslím, že má v sebe enormnú energiu, ktorá nám možno trošku chýba v rámci toho tímu na to, aby sme stabilizovali tú výkonnosť, takže bude to pre nás všetkých naozaj veľmi zaujímavá skúsenosť a hlavne pracovať s takýmto človekom, ktorý prešiel dosť veľa, tak si myslím, že bude to pre nás všetkých vzrušujúce a zaujímavé. Očakávame od neho, aby odovzdal tú skúsenosť, ktorú má. Očakávame od neho, aby zosúladil ten tím, aby sa stal on tým reálnym vodcom. A očakávame od neho aj to, aby tú energiu, ktorá z neho srší, proste odovzdal jednotlivcom a vytvoril silný tím. A myslím si, že na toto má všetky predpoklady. Možno aj to, aby vrátil Trenčín späť na tie popredné priečky v tabuľke slovenskej ligy? Keby som to ja mal takto zhodnotiť, tak my sme tam v podstate stále, aj tým, že sa nám 6-krát po sebe podarí alebo darí hrať Európu. Ale samozrejme, že pre nás je tá športová úroveň nesmierne dôležitá, lebo nám tvorí hodnotu toho klubu, tí hráči samotní vytvárajú ďalší priestor na to, aby sa ten klub mohol vyvíjať a čím budú silnejší a lepší a čím budeme aj my silnejší a lepší, tak tým vlastne udržujeme to, čo je pre nás strašne podstatné. Na ktoré posty budete hľadať prípadných hráčov alebo tie mená? Tak my už sme podpísali vlastne zmluvu s jedným hrotovým útočníkom, veľmi zaujímavý mladý hráč, ktorý sa vlastne pripojí k týmu zajtra a strávil tu s nami 3 mesiace. Potom hľadáme do krídelných priestorov, pretože nám odišiel Berize a pravdepodobne teda možno odíde aj Kong, takže tam by sme ešte chceli doplniť a hľadáme ešte niekoho do stoperský post. Ten útočník, ktorý by mal prísť hrotový, ako sa volá? Volá sa Ume, je Nigeriec, má 2,3 m, takže veľmi zaujímavý typologicky a myslím si, že aj koordinačne, aj pohybovo a samozrejme, že mu to zoberie nejaký čas, kým si tu zvykne, ale s nami už strávil 3 mesiace a ja si myslím, že to je do budúcna pre nás veľmi zaujímavá akvizícia. Samozrejme, keď poviem otvorenie, my sme s ním v komunikácii už takmer 6 mesiacov, 7, či už na báze vzájomných rozhovorov, alebo teda aj tej dennodennej práce, ktorú tu absolvoval a naozaj potrebujeme pridať do toho tú ešte väčšiu dominanciu toho útočného futbalu, pretože my ten vyznávame, je to súčasťou našej filozofie a ja som o tom presvedčený, že on nám tými skúsenosťami vie takýto štýl priblížiť a odovzdať natoľko, aby sme boli spokojní. Závisí hlavne na tom, či sa aj môžu
Samozrejme, sú tam aj prepojenia tohto druhu a pre nás je to dôležité, že tí hráči od nás odchádzajú. To znamená, že keď od nás odíde, tak chceme, aby mal aspoň šancu sa tam prezentovať a v prípade, že tam títo hráči zostanú, tak to vidíme trošku problematicky. Takže určite aj tá väzba smeruje k tomuto, ale viac menej si myslím, že jeho prestup bude dokončený a bude urobený. Takže uvidíme, chce to asi týždeň, dva a podľa toho, či zostane alebo nezostane na tú Európsku ligu, ale proste on by asi mal odísť. Tak, je tu stavebný ruch, ale uvidíme. Ja som samozrejme veľmi zvedavý. V prvom rade ešte raz chcem takto oficiálne poďakovať aj Mijave, že nám vyšla v ústrety a že nás tam naozaj prichyľuje ako domácich a verím tomu, že my si z toho vytvoríme dostatočne silný domovský stánok aj nielen s ľuďmi, ktorí budú odtiaľto cestovať, ale aj s tými mijavskými a nájdeme tam dobré zázemie na to, aby to neubralo našej športovej úrovni. Aj tým, že to je taký malý útulný stánok, aj tým, že ja verím tomu, že tých 1500-2000 ľudí tam bude chodiť na tie zápasy, tak sa to môže stať opticky celkom zaplnené a myslím si, že tam môžu vytvoriť veľmi slušnú atmosféru na to, aby sme potvrdili ten trend, ktorý za toho pol roka ostatného sme absolvovali. To znamená, že vonku sa nám darilo viacej ako doma, ale ja verím, že doma budeme aj tam, takže bude to dobré.